Samozrejme je tu aj premávka nejaká uného dara. Tu nejaký domček na elektriku solárnu. Hopa. Hopa. Luxusné ubytko. Závesy, všetko. Podľa mňa tady pôjdeme. Asi. Máme dobrú ochranu do offroada na skaly. A takto si so mnou ešte tiež nebola v teréne. Dačo také vážnejšie. Zase dačo, čo máš prvý raz. Celkom. Čo? Hovorím, to budú tie rožky. Čo skúšaš? Čo skúšaš? Video. Hej? A už sa ti otočila riťu. Už môžeme ísť. Tam to nie je ten pamätník hore
kamenáre. Ty si tak ticho, ste zvieraličku. Ja viem, že si tak ticho. No ale Afrika, táto je veľký stroj, toto. Alebo dobrý šofér. Ide pekne. Ide pekne, len je to točené zákruty. Sme trošku ťažkí, ale nevadí. Základ je, že ideme hore. Jak malý tank. Pozdravujem všetkých svojich sledovateľov, ktorí toto pozerajú. Hlavne Martinu. Tá si to pozrie určite. Že pozdravujem všetkých mojich sledovateľov, ktorí toto sledujú. Ale výhľady, dobre, nemám čas. Oj, ty kokso. Ty kokso. Mamo, kde ma ten zobral? No toto poviem všetkým z tých, že to je blázen. Kde ma ten zobral? No, do Ixi. A sme v Rici. Či to vytočím? A, vytočíme nejak. Dobre. Už je dobre. Na chvíľu. Áno, Zlatko? Povedz svoj komentár k tejto jazde, že už nikdy viac. Môžeš. To bude iba u nás na internete. Nie, to by som aj tak vystrihol tvoje nadávky. Ale ja viem, že si ma chcela pochváliť, že som to skvele zvládol. A som bravúrny offroad jazdec. Neviem, čo ty. A ešte to nahráva. Tam sme boli dole, vidíš to? Jak to sme skoro prešli. Tam vzadu. Pekne. No dobre. Poďme ďalej. Borovnice. Neviem, či sú na nich aj oné bobulky, ale kričky sú. Ideme. Žiračenie. Voda. Vítajte na palube Simon Airlines. Letíme v nadmorskej výške 1000 neviem koľko metrov. Máme trošku turbulencie, ale je to znesiteľné. No však to som myslel. Žiadna slnka, nič, len tá jedna, čo sme stretli ráno a nešla kamera, zomrela baterka. A možno, že medveďa stretneme. Aj pokoj. Juj, pozri, aká diaľnica fasádska. A to sa ide parádne. No, trošku horšie, ale stále parádne. Pohodová cesta. Aj trojku si dám. Pozri tu. A ešte pri vrchu bude trošku horšie podľa mňa, ale inak.
Pozri, tam ideme hore. Dobre. To mi páči. No toto je v podstate Transalpina, len bez asfaltu. Také isté. Máme drona. Sleduje nás dron. Transalpina ide tiež takto hore nad kosodrevinou v podstate. Len je to pekná asfaltočka. Za chvíľu porovnáš. Chceš pauzu potom dať kde? Či až hore? Dobre. Len tak na výhľady, na fotenie a tak. Či nepotrebuješ. Bude aj tak hore. Hej, tam sa treba dostať ešte. Terasky zvrásnené. No, čakaj. To nie sú borovnice, to sú brusnice, či čo to je? Brusnice, no. To je brusnica. Červené brusnice. Aj tam taký kurču fajn. No, to všetko treba vyzberať na kompot do kufrov. Veci vyložíme a ideme zberať. Zostať. Hlavne nezastať v kopci na tomto zlato, lebo problém hneď je na svete.
menšie plexy, trošku sa mi to láme. Mám takéto výnečné plexy. Prepáč, pohode. Tam je ten monument, takže nie je tamto, to je dačo iné. Rozme za chvíľu hore. Ešte nepredbiehajme udalosti. Úha, tady, asi doprava. Au. Asi sem. Au. Lepšie jak na Kráľovej holi. Len tam nemôžeš ani na motorke. Si kokos, dobré. Čo zlato? Že u nás nemôžeš. Však áno, a tu vidíš žiadny problém. Na také isté kopce. Krása. Ešte to nahráva. No, jeda. Síra. Príjme síry možno. Alebo len maky obrastá už. Môže byť, však toto by mohlo byť aj vulkanické pohorie, že síra, keď transvulkan, no ty vole. Hej, asi touto stranou. Asi posledný ťažký úsek. Asi. Dúfam. Ale však nám to ide parádne, pozri sa. Niekde máme na mále, ale ideme. Cecky. Katastrofem, keď ťa cecky bolia. Hej, už ide asfalt. Dokázali sme to. Sme najlepší. Sme hore. Už je asfalt. No však ale až dole asi je hodina a pol. Kde to dáme? Na fotku. Môžeme, keď chceš. Akože ja to obehnem, počkaj. Teraz. Si vyhrkaná zas? Blíme slehy. Hej. Pozrieme mašinku. Ale nič, však odvek Motortek sa osvedčil. Zase raz. Pevná platňa. Transvulkan. Masuvvalkan. No. Hej. Hej. Fuj, ale riadne fúka. Stačí. Ideme sa ešte takto previesť hore. Pozrieme, vyhrá.
dom, ale dole. Došli tam influenceri spraviť fotku. Zdravím všetkých mojich sledovateľov. Tohle je Martina. Martina vám posílá fakáče jako. A my tady Češi jako na horách. Nemáme sandále, ale máme motor. A to som sa strašne môže, tam sú nejaké one monumentis. Máš čas. No, tu sa bojovalo. Hovorím, že to bude dačo vojenské. Oj. Čtvrtý august 1916-1919. Maria Vulkána. A to budú takí generále. Čo? Ferdinand I. Kolonel. Neviem čo všetko. Nejaký kolonel. No skúsme. Poď. Neviem, uvidíme. Juhuj. Jak laň. Ani som necítil teraz. Prečo tak nenastupuješ? To ručinkuje. A to si dávaj furt pred nastúpením potom. Opa. Možno nás nebude šmíkať na tráve už na tých gumách, ale asi nie. Takáto cesta, keby bola hore. Fajná, meká. Ale zase keby popršalo, zase sme skončili. Musím sa postaviť. Uj, ale tamto je. Kľudne sa chyť za boky. Tak, hej. Uá! Uá! Jama, uá! A hore asi, či? Neviem ani ja, či sa mi tam chce s tebou. Ešte sám by som sa asi vytrepal. Hej. No dobre. Ale dal by som to aj s tebou asi. Tuto takto. Tam. Ja, to je tá odbočka. Už viem. Že to je tá odbočka. Pozerám, že tu ide nejaká cesta, ale to sme mali tú odbočku tam. A tam je dačo, ale to asi tiež budú skaly len. A tam sa mi nechce ísť až k tomu, ani tebe asi, či? Myslel som si. A poďte si leňoch. Afrikáre. Afrikáre.
Robím otočkáre. No ty na stupáre, hej? Či nie? Nie? Dobre. Škoda. A už ideš len po asfalte. To bude dobré. To bude dobré. No. Dali sme to. Daj 5. Super. Teraz daj 10. No však môžeme. No daj. Som zabudol, že ty vyvažuješ do druhej strany, ak ide motorka. Nie, videl som. Motorka ťahá doľava a ty sa ešte doľava nakloníš. Ja som si myslel, že sa mi uhýnaš. Kokos, ja vyrovnávam, aby sa to vyrovnala motorka, ona ešte sa tam nakloní. Oj, dili. Tu ale mega. Mám nejakí pastieri? Alebo čo to? To sú kempisti. Hej. Tu nefúka tak, môžeme keď. Či ideme ďalej? Dobre. Brzdy budú žeravé. Že brzdy budú žeravé. Asi to dám aj do jednotky. A Ujo zbiera tiež. Takúto historickú veľkolepú. Alebo tam. Dobre.
lepú historickú fotku ti dáme. Že si prišla sem. Zase ty na motorke, nemusíš. Čakaj. Ja som sa, že kávu idem robiť. Koho? Však možno aj to, ale spravím ti fotku, daj telefón. No. Počkaj. Ja by to mohla byť na tej motorke, hej. Došla som. Došla som. Nohy mi nedotiahnu, ale došla som. Zakývaj do kamery. Zakývaj.